Čaute, zdraví vás DJ Robin. Chcem vám poďakovať za priazeň, ktorú ste prejavili Motelu Kamenec v roku 2013. Toto môžem s kľudom povedať, že neboli len party, ale boli to zážitky, pretože ja som si tu zažil veľa už za tie roky, ktoré tu hrávam. A už ste boli na party Hip Hop Projekt X alebo na otvorení alebo na Ibize, každý si musel odniesť zážitok, pretože táto sezóna bola robená pre každého človeka. Je jedno, aký uznáva štýl, každý si tu prišiel na svoje. No a teda vás chcem pozvať túto sobotu 24. augusta na rozlúčku s letom, kde na hlavnom stage vystúpim ja spolu s Bongomenom Elizom a môjim výborným kamarátom a perfektným človekom DJom EKG. No a dúfam, že leto uzavrieme v čo najhojnejšom počte a odnesieme si zážitky a zase sa stretneme v roku 2014. Takže vás zdraví DJ Robin, majte sa, užite si ešte zvyšok leta, čaute.